YouTube. Dvojku, keď dáš dolu k sebe a držíš dozadu dvojku. To keď sa pohneš. Jednotka je iba na rozbeh. Takže keď naštartujem, dám dopredu a doprava. Jednotku k sebe a dopredu. K sebe a dopredu. Áno. To je jednotka. A dvojku preradíš po pohnutí, dáš čo? Dvojka je K sebe a dozadu. a dozadu. A potom trojku len rovno dopredu. To ti už samo skončí trojka. To zatiaľ tak rýchlo Počkaj, ale je dvojka je k sebe. A tieto dve si striedam, hej? Tlačí, to si moc natlačené na tým. Čo si mám stlačiť? Spojku. Spojku Spojku? stlač. Stlačím spojku. A úplne na dno. Dobre, A no. pomaly ju budeš púšťať. A keď niečím čo to je brzda? Hej. To je plyn. A to pustíš z plynu a zabrzdíš. Ešte Tu raz. používaš len na toto. Keď chceš zastaviť auto, pustíš nohu z plynu a zabrzdíš. A musíš Plynulo. držať nohu na plyne? Nie, keď brzdíš, tak musíš dať dolu, lebo brzdíš, A tak teraz, musíš keď sa pridávať. budeme poháňať. Pomaličky budeš púšťať spojku. Pomaličky púšťaj spojku. Pomaly. A keď auto začne zaberať, tak zastavíš. Pustím. Pridržíš, až potom upustíš, keď sa auto rozbehne. Tlač ju. Pomaličky púšťaš za auto, potom budeš cítiť, že to auto sa bude chcieť pohnúť, tak podrží. Dobre, veď ešte viac otoč. Poďme. Ešte viac? Musíš, no? Dosť. Veď si počula, že to A teraz pôjdem naštartovalo. pomaličky hore. Plyn si trošku pridaj. Mám si dať plyn? Jemne si pridaj No, plyn. jemne. Počuješ to auto. A čo teraz spojku hore? Nič nerob. Nemáš rýchlosť ešte. A čo mám robiť? Toto pustíš. Jemne máš pridávať, Ale rozumieš? si zarať. A ako si... Jednotku. Spojku stlač vždycky. Teraz mám spojku. Stlačiť. Dobre. Daj si jednotku. To je ku sebe a dopredu. Jasné. A teraz trošku si pridaj, ale trošku, to auto bude len trošku vrčať. Dobre, stačí. A čo A teraz Pomaly. púšťaj spojku a keď auto sa začne pohýbať, Tak čo? tak pribrzdíš. Mám túto Púšťaj, nohu nechaj len toto, nie, len to púšťaj. Auto sa začne pohybovať, tak počkáš na moment. Ale čo urobím, keď to Nič. začne pohybovať? Počkaj. Tak, trošku počkaj, Volám. dobre, počkaj. A teraz to už pustí. Výborne. Nejdeš, to tam. Ty kakso! A no máme na pôjde furt. No, pridávaš. A nič Teraz neprehľadí. tlačíš spojku a znovu pomaly pustíš tento. Mám ju stlačiť na ňu, hej? Hej, ale nepozeraj sa na to, jednou rukou šoferuj a s druhou chyť spojku a daj si k sebe, ty sa pozeraj dopredu. A k sebe, tlač spojku, Stlačím spojku? tlač spojku, No? k sebe a k dvojku, potiahni. A čo Pusti teraz? pomaly. Dobre. Dobre. To ide. A mám ju pustiť tú spojku, hej? Hej, Tam už vyšlo to, pustí, hej. keď už ide, tak hej. A ideme nejako rýchlo, nie? Tak si uber. Ako? Daj nohu z plynu. No toto bude na YouTube, ty vole. No vidíš, nohu z plynu si dala, není problém. A Je to dobre. Pomaly uber. je tu mlaka, hej? Naspäť môžem ísť ja? Nie, ona ide trénovať. Veď pozerá. Ako mám zastaviť? Pustiť? Stlač spojku, zabrzdí. Stlačím spojku? Hej, nepozeraj sa na to. Stlač spojku a zabrzdí. Dobre, vypni. Kľúčom, nie spojku. Spojku musíš furt držať.